Vyzerá to tak trocha, nie? On kokot? Možno aj hej. Že? Ale taký divný, taký porobený, taký... To ešte možno 10 round To ešte možno v chemoterapie. bolo kamo... Yeah! Fullstack bitch, yeah! To je molotov, chalani. Molotov tu hodili! To bol granát. Drž piču. Choď tam radšej streľať a nepičuj tu furt. Ja som sa nedíval na poradek. Ja som strieľal hlavu. Ježi, čo to bolo? Ježi, komu sa strieľa do hlavy ze zadu? To bol, šperka, na teba som urobil najkrajší headshot v svojej histórii, ďakujem ti. Mi sa páči, že mňa piknul, hitnem jeden headshot a došiel som. Dole bola kura, alebo to bol človek? Kurva? This shit not tough. Bach, dívaj. Jaký... Dal kill. Simple ide, počkaj. Prime simple. Pič, no tak nič. To je Zabio! Prime Bach. Moon! Ježišmarja. Potina, dávaj! Žbulung. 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 Boriska mi napíše, že ide srať. Žbulung. Ja som spotený jak... Hej, item. Čo ti? Ja ešte ne. Sa mu kupujem itemy. Ja až po večeri. Po Ja už večeri. si sedím nejaký ten čas a oni ešte kúria jak riť. Tebe je kúri riť? Hej, áno. To máš dobrú riču. House. This shit not tough, kde je? Ty kokot, máš šťastie, že nechcem dostať permu. Za tými krabicami je napravo. Dobre, drž ho. Nestrelaj! Ja nestrám po tebe, strám doprava. Veď tam nikto není už! Ja som ho zabil. Idú na Ačko. Veď tam nikto není už, ja som tam videl teba, ja som začal strieľať do toho smoku. Však to behajte. Mám bombu. Ja som faker, samo ty ani nevieš. Ako piču, že je spotený. Čo vám bere? Čiže ja som tu trošku spotený, kamo. Šmerka, urobím scény, prosím ťa. Žbulung. Žbulung. Robert Bacha! Ja on ma ani nebol ide tam. počuť, ja som len tak vykrikol, že Robert Bacha. Robert Bacha. To som on. Bacha, Robert, bacha. Robert zomreš, Robert zomreš. Bacha. Buff? Čo píše? A čo zbí? Však vy máte bombu. On sa snaží feknúť niekto na bečko? To je priebanec. Bože, to je mým letec. Počkej, ideš na to bečko. Ja to obieham tady to, do tunela. Do tunela! Držíš si Alebo to to zvrchu pod. ten tunel? Ne. Saving his nuts. This shit not. Nie si to je soč, čo? No. Boris, chceš toto? Na tu máš. Chceš hlavu? Jeb. Čakáme. A však tu sú všetci. Oni sú time out? Kto si, komu treba honiť, bože. Gay as fuck. Fuck gay nigga. Čo ti jebe? Robert, neviem, či si robil hento ty za zvuk, ale bolo to wild. Ja som išiel robiť niečo zlé a vzniklo z toho niečo zlé. Figoro, halus. Šperka, prečo mi hento posielaš, kurva? Ale ja to najhoršie to, že to je vidno, že to je žena, teda, že to je chlap. V tom tej sekunde to vyzerá jak žena. Oni to zazvykli. Ja sa idem podpáliť, kam a šagnem ten molotov a zapalím sa. House.
Halus. Transformátor ma zabil. Tell me. Iba počuť to plé! Such a good boy. All day. Proti. Robert. Boris, jeb na to do piči. Na to mám svoj second account, nechaj ma prosím ťa. Čo ti jeme? Boha. Ja už hráme skôr. Kamo, tebe sa za ten týždeň úplne pojebal For You page, ty kokos. Mne? Čo je? Ja mám skvelú For You page. Borisovi, nie tebe sa to ani o trochu ti to nezmenilo. Ja som mal vždy skvelú For You page. Nahovaraj si. Drž piču. Dívaj sa, hlava. Nikto tu není. Au, tak. Som povedal hlava, tak hlava. Vieš ako. Ale dobrú som ti pleskil, kamo, keby si to videl, som tak iba posunul sa a jebol som ti hlavu proste. Dvaja sú tam, hej. Niekedy môžete sa mnou piknúť potom, že mi strelíte do hlavy. Ja som obchádzal. Som tam, Boris, nebol u teba. Ja viem, ty si ma nestrelil do hlavy. Ja som obchádzal, nasaj. Sorry ako. Vidíte to, Boris. Že? Ten čo tu robí? On ma chcel asi knifnúť, ja som sa na neho otočil. Vidíte to, chceš kúpiť? Tu máš revolvera. Ale ja mám peniaze aj. Máme pečko, nebo ja hneď zoberiem. Hej, keď ti ja jednem tú aimku hlavu. Dymovnicu, už prosím ťa, ty nikdy nehovor. Nepoviem, prisahám. Dymovnicu je... Že nepoviem. Dymovnicu je také wild. No ja nevidím, ja som dlho nehral CSGO. Áno, snažím sa Niečo mi hovorí, že Bčko nejdu. Ciebli? Ja kričím na vlastného teammata, že on mi strelil do hlavy, keď ja som vám všetkým už jebol hlavu. Oni tu idú, bože, to sú jebové. Banán idú, či čo idú, Šperka? Bol tu jeden banán. Bomba na modrej. Juj. Ďakujem. Neviem ani odkiaľ mi vletela hlava, ja som iba tak umrel. Ja som iba tak umrel, vybuchol som jak Lego postavička, som implodoval. Bajclej? Aj to, áno, aj to je dopotené. Mne dolabalo každú kosť v tele teraz. Ja som sa skrčil jak papier. Čo ti vadí? S tým pečkom jak stojí, čo máš za problém? Za problém? Je problémo. Ja tu každý druhý round vidím Deagle proste. Pikuje to. Jojoj, Bčko asi, chlapci. Však tému Kebula iba trčí, teplošovi. Jasné, vieš, kde chodím tým. Nevidím. Bomba u mňa. Ty kurva, jedna v tom smoku, piče. piče. Na schodoch, Boris, na schodoch. Bodaj by ti bajco prasklo. Dostal tam do tela, dosť. Dobre, ja už viem, jak to Bomba je kosek napravo odo mňa. Tam je bomba. Preboha. To bol Boris timing, že? Si na mikrosek. Dobre, Boris, si ho zabil, kamo. Jak drak, kamo. Ty si ho chcel skopnúť, alebo? Prečo si nezamieril ani? Však som zamieril a vystrelil som. Dobre, no, tak si nahováraj ďalej. Kamo,
Boris vidí aj to, čo hrá, ty vole nie ešte. Kamo hra spustí kód a Boris to už vidí. Nemám 0 kg, 4 smrte, 0, ty koko. Ja som proste 0, ja som zobral každý jeden jediný round, nedal som ani jeden kill. Zatiaľ som iba vám... Kam som pozeral. Ty skurven jebaný splesnený mesiac pošťatý. Dobre, ide. Kill yourself, nigga. Perma? Na týždeň? Boha, to by bola jeba. To bolo v pohode. To som zase ja tu preháňal. Som sa vyložil. Hej. Vyložil ti ľavé vajco. Tak práve. Neviem, kde som hodil ten granát, lebo ešte furt nevidím. To ZV pretočilo. Pretočilo? Ja mám takú chuť nemýť hlavu. Ja Idú som Ačko? zaspal, hej. Pičoviny. A bomba je tu. To je vybavené. To boli fejky. Keď toto bude hlava, tak mi fajčte kokoty do dneska. Ešte. Šperka, oni... Rotli? Idú. Ebert, ty si bol v Taliansku, ne? No, bol no. Kokot? Piče, šperka, Prelož mi to. Nakého sa... No bež, neviem prekladať z taliančiny. Ako, že to je bez taliančina, prosím ťa? Odkiaľ si to sobral, tú taliančinu? Som už byť španielčina, ty teploš. Ja aj Možno to je španielčina, ne? Čo jebe? To čo je tako? Boris so sprosťou, ty kokos. To vydrbalo mozgové bunky, to je Ja som geografia. počúval Maroša celú dobu Bombardino krokodila a také blbosti hovorí. Kamo, raz mi to povie, raz. Ďalší deň bomba do školy. Ďalší deň bomba do školy. Nám to tam infikovalo školu. Ja 3 dní ani neviem čo už tam. Ja to snažil nakažiť for page, tak ja som to proste zakázal. Napísal som veto na Šperka, ideš? Dal som. Boris, aha, to nie si ty Boris, sorry. Piči tam! Jaj. Dobre, on má čity, on je No západný. dobre, vymazal nás celkom, no. No, celkom nás položil. A to ako Maroš, neviem, to príde vtipné, alebo normálne, či ako Ja to... neviem. Bombardio, krokodil! Aj možná, hej. Ja sa zabijem, fakt. Ja si tu vyjebem mozog s vami. Príde raz, to povie odpájam sa a čakám, kým odíde a potom sa pripájam. Kamo, To odmetam. Ja aj neviem, čo som teraz videl. To si videl, Boris, čo som ukludne ťa sa, poslal? prosím ťa. Šperka. Tak presne stojí Šperka, keď ide, aké parodovanie, tak ide. Ja, čo si videl? Čo som ja nevidel? Kurva, áno. Ja som v stenách Šperka, Ja som neboj sa sa. išiel pozerať na mapu. Ja som klikal M-ko. Ty si vybavený, kamo, ty čo hráš za hry, prosím ťa? Boris, čo som ja urobil? Ja som sa chcel Ja som si pozrieť, dal- keď si zoberiem Boris. snajperku. Boris, ja som sa smial, som ti dal ruku pred ústa, tak som sa smial. Ja som vybavený. Vytol som ho raz, mysnul som ďalšíkrát, mysnul som My bad, nigga. To som strelil vedľa hlavy, mám On nás pocit. položí. Nás uloží všetkých. No ja som zadrbal, ale dvaja ma vybehli. Všetci... Boris, si tam čo robil pre boha? Ja som už Ja Šperka, mŕtvy. Šperka, Ty tam si bol tam... Ja som dal hit, A keby ja- som na druhý, ja ho zabijem. Že som sa tam zvyškom robil som mu aj breakdance, ja ty dal kokos. hit sa mu do ruky, ale iba. Ja som mu dal do tela. Nie? Ja Hej, som mu dal som sa snažil. 71 tému. Ja som Dobre, dal ja ho 71. idem outpicknúť. Ja ho idem outpicknúť, pohoda, chaloši. Banán podržím, pohoda. S gečkom. Banán je čistý. Chlapci, toho sa nebojte. Ja som myslel, že na to sa dá skočiť. Alebo možno... Ak mi tam jednu granát do tebe má granát, tak sa zabijem.
Sama kúkuca. Môžem tam ísť, hodiť flashbang a behnúť? Nie. Zabil si ho, položil si ho, ešte tam ďalší. Si ho úplne položil sama. Robert, ty si... Ja na nich nestihnem zamieriť, ale ty si kamo tam sa pozeral na jeho chrbát. Ja som nevedel, že to je Enemak, kamo, ja som to zamyslel, ja čakal terorista. Ty vole, Šperka, ty sa vymazal. Vidíš? On hrá Rust, to nechápe. To bolo... To bolo slow motion, hento, že... Čo sa mi nevraví. Každý videl. Položil som ich tam dobre. Som spokojný zo sebou. To boli moje prvé 2 killy, BTV. Ja mám killy? Ja mám killy? Nie, ty máš! Byla! Čo som tu vrieskať po celom, dobre si vybrať to. Musím sa ukľudiť trocha. How's it, Robert? Really some white. Boha, keď mi uhla aj z cesty ten kokot. Dobre, vidím teraz. Ja som bol práve quickscopnutý asi. My zlepšili viditeľnosť chlapcov. To je čúra, viem na to cez som začal prefajrovať, teplož vydrbaný, čo som mal spraviť. Everything tonight. Čakal, že hen tak tam začneš ty mi len posielať. Ježiš, to je jeba. Vlastník ma flešne! Zajtra pošleme do pochodu po Taliansku. Dobre, že vlastník flešuješ! Ty špinavec hnusný! Ja som doslova vyzeral jak on, len bez svalov. Ja už sa uklidím. Táto bez svalov. Ja som si práve predstavil, vieš, že ty by si bol na tej loďke a ty by si doslova úplne to rovnaké začal aj tak tancovať ešte z tú voňavku ako... Najlepšie som ti mal video spraviť. Jeremy Fragrance sa volal. Hej. Netuším, ako sa volal, ale je to on. Ja viem, že keď poviete voňavku a tancuje tam jak jebli, takže to je Jeremy Fragrance. Ja som radšej samú, lebo svedel, že či vieš. Logicky, že... Jasné, že... Lebo on je jediný jebli takýto, čo tu potancoval, poskaka tam jak... Drž piču! Nikoho nezajmáš. Pokočina. Nie som žid. Neviem, ja som tam behol medzi nich. Zavadzaš! Čo robí? Neviem. Šperka, ty si čotka od teba. Osvetil Boh, len naľavo máš jedného, hej? Nezabudni. Hej. Nie tam naľavo až tak. V tej uličke naľavo, tam ti prebehol myslím jeden. Nie som s tým istý, a myslím, že tam Nie, veď on neprebehol. behol späť, to bol ten, čo tam strieľal. Naľavo, naľavo, naľavo. Šperka, si na jeho molekuly strieľal, ty kokos. Ja neviem teraz na čo som strieľal. To nebolo Niga. Vystrelil si, ale no. Dobre, lock-in troška, ne? To, čo som ti teraz poslal, že prídem raz do školy a hento uvidím v záchode. Benjamin. To by bola jeba. Benjamina. Vieš čo, ja idem. Ja čakám, že ja prídem do školy a Geniu tam bude proste na hajzlu, normálne tam niekto ogení hajzel, alebo čo si také. Tak až ty chodíš na strednú pomocnú, ty vole, čo ty čakáš? Hádam, že to je pomocná, to je Harvard, jebe ti na hlavu. Jebe ti na hlavu, to je Harvard. Kisucký. Harvard? No, to určite. Kisucký Harvard. Na Harvard chodia ľudia, čo vedia čítať, vieš, Perka? To je taký rozdiel. Pičo, vidím, čo ti jebe, to čo mi tu spravili. Dobre sa pozera. Teraz nejdu na náčko, keď ho držím. Len tak by som povedal, akože... Boris, čo si myslíš, že ja tu som? Robert, Som si 14-8, ale... Kamo, lebo ja som na začiatku dal 12 kg a tedy nič. Oni jak dostali AWPčka, ja som... nič. Ne, myslím som... Hovno v kybli som ja. Lebo ja, kamo, som hral s AWPčkom, to ja... Ja som sa ani nedíval na to obrazu. Ja tu najviac kilo dám s SSGčkom. Chápeš? Ja musím zobrať SSGčko a outsnipiť ich, aby som dal kill. Ináč som úplne zbytočný. Robert Bacha. To je čurek, on ma tam pikol, on mi tam AWPčko strčil, že to je on. To bol play of the game. Ofúkava mi tu nohy, kámo.
Mosky mi to fukáva. Zo? Uli. Kade pôjde? Aram sam sam, aram sam, guli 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 ram sam sam. Plentli inač. Na bečku. Na bečku. Na bečku. no. Na bečku. To je bečko, Robert. Zle ideš. Ma bude držať. Doľava teraz. Čo tam pičuje? Tam nasadni do toho auta a zadrifti to tam. Umri. Umreš. Mŕtvy si. Už teraz. Mŕtvola. Kde sú? Neviem, ale si mŕtvy. Dobre si ho. To nestíhaš ani keby si posral. Nestíham, no, nevadí. Dobre. A dobre si mu plešťel. Dal som mu čapku. Kiss. Kill yourself, nigga. Daj. Kill yourself, nigga. Stupid a nigga. To už je mohol asi. Wrong. Then! Kill yourself, nigga. A, B, C, D, E, F. Fuck you in... Boris, veľa šťastia. Neviem mu. Máš veľa followerov. Hodil niekto granát, nech mu do kebule. Za nami! Fucking mean za nami. Za nami bol, no. Dobre si mu tam dal boost. Neviem kto, ale... Niekto iný mne dal boost, ale... Nepikujte tam moc. Tam je smoke, môžete... On je naľavo. Dobre. Chalani, my sa to snažíme zrýchlejť. Drž piču, ty kokot, fakt akože ty si taký teplý, boha, to je srší z teba tá teplosť. Čo si šibe? Fakt akože. Väčšieho buzaranta som už fakt nevidel. Dobre, ja som videl v tabuli pre čo povedať. novú fotku, dobre. Šperka zrkadlo kedy? Ospravedlňujem sa. Ty tam budeš v tom odraze? Ty tam budeš v tom odraze, alebo jako? Čo, akože čo? No ja som tam bude King Von asi. Neviem. Neviem o čím ste hovorili teraz, takže... Páno, to je dobrý kaz... Ja aj sama sa odpojil, dobre. Nie, no... Áno, odpojil. No Phasmophobia? Neodpojil, však ja to bannulo, ona zabil. Preto sa pýtam, či ideme Phasmo. 30 minút, kaloši. Pohoda, ja som vedel, že tu dostanem krátky ban, tak som... Chceš Robert zahrať? Musel trocha prekvapiť. Áno, surrenderni to, prosím ťa, nech sa to nechce jebať, ty už. Trocha som mi to prekvapiť, Robert. Panini, ale... Je to 3-11, kamo. I believe in you. Shut up, man. Jak? Just for fun, what the Začal fuck are we vrieskať. playing now? It's like 2 loses for us, man. Come on. Jak tam začal vrieskať, bože, to bolo skvelé. Just a headshot. Nezabudol na toho Muna. Nie! Chod do toho stromku, tam, do toho. Nie, nevidíš? Tam a za ten stromek, áno, presne na ňo. Boris, ja tu nechcem byť 1,5 hodiny. Nie, tam, tak, zostaň, normálne sa nalebí ma na ňo. What are you doing? Povedz mu, že kiss nigga, hotovo. To je iné, čo musíš povedať. Juj. To nevideli, koko. Kamo. Keby si mal shotgun do tých, tam ešte vystrelaš všetkých. Ja si tak na 90% istý. Boris, poď. Nastakujte sa na seba do toho kričku. Nie, Ja idem nastakujte sa hentam. na seba. To bolo funny. Ja idem hentam dýchať do toho stromu znova. Give me an AK. Fuck you, nigga. Robert zabil práve teraz. Fuck you, nigga.
Jaj. Ide nám to, chlapci, ide nám to. Nádherné CS:GO, musím povedať. To bol najlepší, keď som počul od Roberta, to bolo zo srdca. Skoro ma upalili. Boha, ja som krivý, pre boha! Ja jedno nehytlo. Boris, Ja vysvetlíš do chrta. mi, že čo si spravil? No by si to som point blank shotgun. Oni boli doslova na jeho hlave. On Jak to tam tento vystrelil klačne, tak a ma vysol. mrzne. Neklačne, nemá nárok, kávo. What the Daj fuck sa, are you to je úplne doing, man? vandrak. Just kill yourself, what the fuck are you doing, man? Just point the barrel at you and kill yourself. Kill yourself, kávo. I'm playing. Ty kokos. To je skvelé. Už to Ty si nahral to Kizniga? Áno. Prosím, že hej. Áno. To chcem na soundboardu. To si pustíme. To chcem na soundboardu, kávo. Verz 3 pravdu to si pustíme. To by som sa teraz počkať, to ešte do toho dojdeme, po toto hej dám. No však To tak, no. instantne To si na pustíme. soundboardu, kávo. Ja už idem create roomku, vieš čo? What the fuck are you shooting, man? Nie je to najchytrejšie. To chcem počuť to Kizniga, kávo. A ja, neskutočne. Highest headshot percentage. Jaký som dobrý.